všetkých návštevníci privítal na našom skromnom podujatí fujaristov, ktorí sme pripravili tento ročník. Ja sa nesmierne teším, že sa nám podarilo tento rok zorganizovať aj takú spomienku na nášho kamaráta, ktorý odišiel do večnosti, Ľubka Tatarku Čalamachu, ktorého sme tak poznali, bol to jeden zo zakladajúcich členov tohto festivalu a pri prvom ročníku, kedy tu sa konal ešte v októbri, tak sme tu spali po Židnienkach a tu sme sa stretávali, tak som rád, že sme aj takto si môžeme na ňom spomenúť. Ľubo bol tulákom tradičnej ľudovej kultúry, ja som ho to tak nazval, pretože jeho zbierková činnosť alebo zbierky, ktoré má on doma, toto je jeden fragment jeho tvorby, jeho zberateľskej činnosti. Venoval sa takémuto krásnemu remeslu, vyrezávaniu črpákov, robil hudobné nástroje, zbieral ich a som rád, že aj súčasťou tohto podujatia je táto výstava týchto črpákov, ktoré môžu ľudia vidieť, môžu sa nimi inšpirovať, keď sa náhodou by chceli venovať aj rezbe. A chcem poďakovať touto cestou a privítať medzi nami aj rodinu Ľubka Tatarku, jeho syna Ľubka, aj s manželkou, polovičkou, takže vítaj Ľubko a chcem sa poďakovať, že ste nám poskytli, keď som Ľubkovi volal, tak s malou tušičkou som sa spýtal, či by teda boli ochotní nám zapožičať z toho jeho množstva zberateľských zbierok, ktoré má Ľubo doma, tak chcem za ne poďakovať, že ste nám umožnili toto a že teda to môžu vidieť aj ľudia a návštevníci tohto festivalu. Táto prezentácia bude trvať od 12. do 3. Potom už prídu súbory, budú sa tu prezliekať, tak aby sme nepoškodili exponáty, tak si do tej 3. hodiny môžete pozrieť túto krásnu výstavu, takže veľmi pekne ešte raz ďakujem.